Ja by som si poprosila čierne korenie. Ja chcem proste, aby si jedla moju polievku, lebo tým čiernym korením to len pokazíš. Asi jediné, na čom sa s ňou zhodnem, a ja by som si ho poprosila. Čo to je za červenú burinu hnusnú? Prosím ťa, ty sa zebuď. To ešte uvidia ten cirkus! Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.